Zdravím, vítajte na webe itnavod.sk. Moje meno je Robert Lenický a toto je tutoriál, v ktorom sa budem venovať o skriptovaniu v programe ASIS. Konečne si napíšeme nejaký plne funkčný skript, ktorý bude vykonávať všetko vrátane simulácie. Bude sa jednať o prechodovú simuláciu, ktorá bude realizovaná pomocou krokov, tzv. Stepov. To vysvetlím v priebehu samotného návodu. Čiže otvoríme si ASIS. Mechanical APDO, predpokladám, že už máte nejaké skúsenosti s vytváraním skriptov minimálne z predchádzajúcich dvoch tutoriálov. Čiže vieme, že treba si vytvoriť nejaký dokument, napríklad takýmto spôsobom, ktorý nazveme napríklad vstup a bude mať príponu MAC ako makro. Dáme OK, máme tu ten súbor, ktorý keď si otvoríme, tak vidíme, že zatiaľ je prázdny. Dobre, tak v ASIS-e si nastavíme pracovný adresár, to je Change Directory, a nájdeme si ten náš súbor. Ja ho mám trochu zahrabaný. No a tu mal byť súbor vstup, tak napíšeme si vstup, dáme Enter. Nevyhodil error, to znamená, že ho asi našlo. Si otvoríme ten priečinok a ako som vysvetloval v predchádzajúcich návodoch, treba začínať vždy finish a clear all. Finish ukončí všetku prácu, clear all premaže všetko, čo je nakreslené, čo je tam vytvorené, čiže začíname s ničím. Teraz prvý krok je vytvorenie, definovanie nejakých elementov a typu elementov a materiálových vlastností. To sa robí v časti preprocesor, do tej sa dostaneme týmto príkazom, čiže v tomto vyklikávame najskôr. A vytvoríme typ elementu. Chceme robiť tepelnú analýzu, na to je vhodný solid 90, napíšeme help 90, otvorí sa nám. A máme tu solid 90, je to 3D 20 uzlový tepelný. Bude sa jednať o jednoduchú simuláciu, ktorú som sa snažil v podstate čo najviac zjednodušiť. Nie je tam žiadne žiarenie do okolia, ani nič podobné. Takže vytvoríme si element type, poradové číslo 1 a je to ten solid 90. OK. Potom materiálové vlastnosti, MP material properties. Budeme potrebovať tepelnú vodivosť, tá sa označuje KXX. O prvý materiál, bude tam iba jeden celkové. A ja som sa rozhodol, že ten kúžel spravím zo zlata, aby sme mali zmenu. Takže tepelná vodivosť zlata je 318, môžeme si dať poznámku. Poznámky sa píšu za výkričník, že zlato. Dobre, ďalšia materiálová vlastnosť, ktorú budeme potrebovať, opäť MP, je merná tepelná kapacita, tá sa označuje C, opäť je to prvý materiál. A pri zlate je to 129, sú to všetko hodnoty, ktoré vyčítame z tabuliek. A ešte budeme potrebovať hustotu. Čiže MP, dense, hustotu potrebujeme prakticky vždy. Prvý materiál a pri zlate to je, to má hustotu celkom vysokú, 19 600 kg na meter kubický. Dobre, to sú materiálové vlastnosti, môžeme si to savenúť. A teraz si v ASIS napíšeme vstup a malo by nám to všetko načítať. Tak sa na to pozrieme, preprocesor, material properties, material models, tu si ich rozklikneme a vidíme, že tu máme definované tie vlastnosti materiálové. Dobre, teraz treba vytvoriť geometriu. Ja sa rozhodol, že si vytvorím kúžel, aby sme vedeli, ako nasledujú tie príkazy. Tak kúžel má najskôr polomer spodku, potom polomer vrchu, začiatok, koniec zetovej osy a potom od 0 po 360 stupňov, keď chceme kompletný kúžel. Takže v podstate to môžete robiť pomocou helpu, aby ste vedeli, ako to ide, ale keď to budete robiť niekoľkýkrát, už si to budete aj pamätať. No a celá jeden je spodný polomer toho kúžela. Chcem, aby sa postupne zužoval, čiže vrchný dajme 0,05, to je vrchný polomer. Ďalší parameter tohto príkazu je začiatok zetovej osy, chceme, aby to začínalo v nule a chceme, aby to bolo dlhé 0,2 metra, povedzme, čiže koniec 0,2.
a už len chceme, aby to bolo od 0 po 360, čiže aby to bol kompletný kužel. Dobre, môžeme si dať save a môžeme si opäť pozrieť v ANSYS, ako to vyzerá. Čiže opäť napíšeme vstup a vidíme tu takýto kužel. Môžeme si ho otáčať rôznym spôsobom. Teraz ho treba vysieťovať. Sieťovanie už by nám mohlo byť tiež jasné. V podstate spravím to príkazom size, čo nám určí veľkosť elementu siete. Pretože keby dám len, môžeme to svipovať, je to jednoduchý materiál, jednoduchý útvar, čiže sa to dá vysvipovať, môžeme dať vysvip all. Teraz keď si dáme vstup, tak vidíme, že nám to vysieťuje, ale je to celé hranaté, je to škaredé, nie je to moc hodné pre simuláciu. Preto mu nastavíme veľkosť týchto elementov, týchto kocečiek, aké majú byť. A to sa robí príkazom size, čiže dáme size, čiarka, 0,1 a povedzme lomené 6, aby netrvala simulácia dlho. Tým som definoval, že v podstate na 0,1 je polomer tohto, toho spodku, ktorý teraz nevidíme. A na tom polomere spodku bude 6 elementov. Čiže dáme si save, dáme vstup, enter a vidíme, že je to podstatne krajšie a vhodnejšie na simuláciu. Čiže na tom polomere, ktorý začína niekde tu, by malo byť 6 elementov, môžeme si to spočítať potom, keď budeme mať čas. Dobre, máme to vysieťované. No a čo nám zostáva? Spraviť simuláciu. Takže, dostajme sa do časti solutionu, čiže lomitko solu, už to nie je v preprocesoroch, simulácia sa robí v časti soliu. Tak, a teraz si dáme nejakú poznámku, že prvý step. A vysvetlím, čo tým vlastne chcem povedať. Simulácia bude prebiehať toho kuželu v niekoľkých krokoch. Budeme vyhrievať jednu časť teplotou, jednu plochu a budeme sledovať, ako sa tá teplota šíri postupne do celého kužela bez toho, aby tam bolo nejaké žiarenie do okolia. Takže spravíme to v troch stepoch, troch krokoch a bude to prebiehať takto. Som si teda povedal. Prvý krok bude v čase 0. V čase 0 definujeme, že všetko teplota všade, všetkých útvarov je 20 stupňov Celzia. A potom to budeme postupne vyhrievať. Druhý krok je červená čiara. Tam definujeme, že v čase 20 sekúnd to má 50 stupňov Celzia. Čiže od času 0 do času 20 bude teplota postupne rásť z 20 stupňov až na 50 stupňov Celzia. Na tejto osi máme čas. A na Y-ovej osi máme stupne. Tak, teraz v čase 20 sekúnd to dosiahne 50 stupňov Celzia a potom budeme už len sledovať, nič nezmeníme, len budeme sledovať v čase 100 stupňov, ako sa to postupne bude vyhrievať celý ten kúžel, keď bude stále na tej ploche konštantná teplota 50 stupňov Celzia. Jasnejšie nám to bude možno za simulácie. Takže vytvoríme prvý step, to je vlastne ten bod v čase 0, tento bod. Čiže chceme, aby v čase 0 všetko malo teplotu 20 stupňov Celzia. Pri simulácii musíme najskôr definovať unstype ako typ simulácie, untype, pardon, analýzy, typ analýzy a trans, ako prechodová transient. Teraz treba nám definovať KBC, že je 1. To je v podstate step. Môžeme si dať poznámku, že to je step, pretože KBC môže byť buď 1 alebo 0 a jednotka znamená, že tá zmena je skoková, že ako náhle tam dáte KBC 1 a teraz napíšete, že chceme, aby tam bola TUNIF, to je unifikovaná teplota na začiatku simulácie, aby bola 20, tak to bude mať, všetko bude mať teplotu 20. A dáme tam ešte time. Čas v podstate 0, 0 nám to nezožerie, čiže dáme veľmi malý čas, dáme 10 krát 1 krát 10 na e na minus 3. Čiže 10 e minus 3 je skrátený zápis. Čiže máme tu step, to znamená, že v čase 0 bude hneď teplota 20 stupňov všetkého. Teraz, keď to riešime pomocou týchto stepov, alebo ramp, a rampa je
to, čo vidíme, ten nábeh, tento, to je rampa. Rampa sa označuje KBC0. Sú v podstate len dve možnosti, KBC1 alebo KBC0. A teraz, keď chceme vidieť všetky výsledky, tak dáme outres all. Tento príkaz nám zabezpečí to, že keď tu budeme mať túto simuláciu, keď tam nebude len jeden bod, ale keď tam bude tých bodov 10 alebo 20, tak aby nám do výsledkov simulácie zapísal všetky body, čiže aby sme to videli v každom bode. No a už dáme len solve, ako vyriešiť. To je prvý krok, v tom bode 0. Chceme ale aj druhý krok, druhý step. A ten bude už tá rampa, ten červený nábeh, čiže KBC 0. A teraz chceme, aby v čase 20 sekúnd, time 20, podľa toho grafu ideme, v čase 20 sekúnd malo tá plocha teplotu 50 stupňov. Čiže musíme si zistiť, ktorá to je plocha, ktorú chceme vyhrievať. Môžeme to spraviť napríklad tak, že tu si dáme, ešte pred tým sweepom si dáme end of file, EOF, to znamená, že to, čo je za tým, sa nám už nebude načítavať, vykonajú sa len tieto príkazy. Napíšeme vstup, dáme enter a to je tento kuželík. Teraz keď si dáme plot controls, dáme si numbering a tu si vyberieme plochy, area, dáme OK, tak nám to vypíše, ktorá je ktorá plocha. Toto je A2, to znamená, že plocha 2. Toto je plocha 3, plocha 4, toto je plocha 1. A chcem vyhrievať jednu z nich, povedzme, že túto dvojku. Čiže spravíme tak, toto end of file si zrušíme. Teraz mu definujeme, že v čase 20, to už máme, bude DA, to znamená, že aplikujeme teplotu na plochu. Plocha číslo 2, čiže DA2. A dajme tam teraz počet stupňov, koľko to chceme. Čiže chceme na to aplikovať teplotu, temp, a 50 stupňov. Teraz, v podstate nám to spraví to, že v čase 20 sekúnd tam bude 50 stupňová teplota na tej ploche. S tým, že pôjde systematicky od tých 20 do tých 50. A teraz chceme, aby celý ten dej bol rozdelený na niekoľko substepov. Čiže dáme n subs 10, 10, 10. Substepy znamenajú, že ako máme ten graf, tak celý ten proces tohto vyhrievania sa rozdelí na 10 podčastí. A v každej z týchto podčastí budeme vidieť, akú to má aktuálnu teplotu. To znamená, keď to má 20 sekúnd, dali sme tam 10 substepov, tak každé 2 sekundy budeme vidieť aktuálnu teplotu. Samozrejme, substepov môžeme dať 100, lenže to bude podstatne dlhšie počítať. Čiže nsubs, toto je počet tých substepov, toto je minimálna a toto je maximálna hodnota. V podstate odporúčam nechávať všetky tri hodnoty rovnaké. A opäť dáme len solve. Tým máme druhý step vyriešený a zostáva nám tretí, posledný step, v ktorom budeme sledovať, ako sa to správa v tom čase 100 sekúnd. Čiže dáme len time 100. To znamená, že 100 sekúnd. Dáme nsubs, ako počet substepov, opäť dáme 10, nech to netrvá dlho. Zase musíme dať outres all a dáme solve. A pardon, tu som zabudol tento príkaz outres all dať sem, pretože by nám to nevyriešilo. A respektíve vyriešilo iba v jednom bode. Takto by to celé mohlo fungovať a môžeme si to skúsiť otestovať. Dáme save, tvoríme si ansys, dáme vstup. Teraz nám po každom tom stepe bude písať solution is done. Čiže počkáme až na tú poslednú. To je ono. General postprocesor, teraz si dáme results viewer. Dáme si, že chceme vidieť teplotu. Dáme si to takto pekne farebne.
A toto je čas 0. V tomto čase je to celé 20 stupňové. Postupne ten čas stúpa. Tuto vidíme load step, to je ten náš step, ktoré sme mali 3. Prvý bol v čase 0, tento bol od času 0 po 20 sekúnd. Toto je prvý substep toho load stepu. A postupne vidíme, ako sa to zvyšuje. 9, 10, to je posledný a teraz bude load step 3. V ktorom vlastne už táto plocha zostane stále na teplote 50 stupňov. Si všimneme, tak v tomto poslednom má tá plocha červená 50 stupňov. V tomto predposlednom má len 47 stupňov. Takže 50 a stále 50, ale sledujeme, ako sa postupne vyhrieva celý zlatý kúžel. Takže tak. To by bola taká simulácia, v ktorom je vlastne použitý celý skript. Skúste si to zbehnúť. Držím vám palce, vidíme sa pri ďalšej simulácii.